V rámci týchto 12 blokov si budeme postupne prechádzať všetky jednotlivé práva a povinnosti, s ktorými sa v rámci pracovného pomeru môžete stretnúť. Prvý blok bude zameraný na tému, kedy vzniká pracovný pomer. Budeme tu hovoriť o takých typických problematických otázkach, a to je napríklad, ak nemám uzavretú písomnú zmluvu, vznikol pracovný pomer. Ak naopak písomná zmluva uzavretá je, ale dajme tomu nedošlo k zahláseniu do sociálnej poisťovne, vznikol pracovný pomer alebo nevznikol pracovný pomer. Hej, tam už môžeme veľmi ľahko sklznúť do tzv. Nelegálneho zamestnávania a v rámci tohto bloku si povieme v rámci tých možností, ktoré HRisti majú pri jednotlivých možnostiach zamestnávania. Budem teda hovoriť o hlavnom pracovnom pomere, budem hovoriť o dohodách vykonávaných mimo pracovného pomeru a rovnako tak budem hovoriť aj o tom takom mediálne známom švár systéme. Švár systém, ako viete, nie je povolený, je zakázaný a pri kontrole zo strany Inšpektorátu práce dochádza ku konštatovaniu nelegálnej práce. Ale k tomu si povieme viac konkrétne v tomto bloku alebo v tejto časti. A v druhom bloku, ktorý je zameraný na pracovnú zmluvu v praxi, budeme hovoriť, s čím všetkým sa môžete stretnúť pri trvaní samotného pracovnoprávneho vzťahu. Keďže pracovná zmluva prechádza časom vždy nejakými zmenami. Poviem, vždy tu máme nejakú novelizáciu zákonníka práce, ktorý mení alebo doplňa tie samotné ustanovenia pracovných zmluv. A s tým, že vlastne niekedy zamestnávateľia neaktualizujú alebo nie sú v súlade s aktuálnou právnou úpravou. Tak by som to povedal, pretože častokrát pri tých kontrolách, ktoré inšpektoráty práce vykonávajú zamestnávateľov, tak sa zistia nedostatky, a to hlavne pri náležitostiach tých samotných pracovných zmluv. Čiže my si povieme v tejto časti, čo všetko určite má byť v rámci pracovnej zmluvy, čo všetko môžete dať aj do samostatného dokumentu, alebo niektoré časti dokonca môžete dať na samostatný dokument alebo ho zaslať v elektronickej podobe na e-mailovú adresu. To sú tzv. Podmienky zamestnávania a pracovné podmienky. A o nich si tiež povieme v tejto časti. Potom premostím na tretí blok, ktorý hovorí o elektronizácii pracovného pomeru, pretože keď sa bavíme o tej elektronizácii a samotnej digitalizácii, tak zákonník práce nám umožňuje, aby určité náležitosti alebo tie podmienky tej pracovnej zmluvy mohli byť na dokumente v elektronickej podobe zaslané na e-mailovú adresu. Je to ale určitý špecifický druh, zase to netreba rozširovať na náležitosti, ktoré musia byť v listinnej forme, ale tu si povieme aj tie jednotlivé rozdiely. A v rámci tej digitalizácie alebo elektronizácie ešte poviem, akým spôsobom a na čo všetko môže zamestnávateľ reagovať elektronicky. Keďže v praxi dochádza aj k situáciám, že vidíme nejakú tú mailovú komunikáciu medzi zamestnávateľom a zamestnancom, ale ktorá je legálna, a teda na hrane, alebo ktorá je už za hranou. O tom, či skončenie pracovného pomeru môže byť doručované aj e-mailovou formou, sa asi baviť nemusíme, tam je zrejme a jasné, že nie. Čiže my si povieme, aké všetky odpovede môžu byť realizované elektronickou formou práve na tieto žiadosti samotného zamestnanca. Čiže toto si tiež rozoberieme v tomto konkrétnom bloku. Dobre, ďalší blok, štvrtý, sa nazýva Kam až siaha flexibilita pracovného času. Ja by som chcel v tomto bode, alebo v tomto bloku, reagovať na možnosti, ktoré zamestnávateľ má pri jednotlivých situáciách, ktoré môžu na trhu nastať. Vieme, že ak sme v režime B2B, to znamená, máme dohodnutú nejakú obchodnú spoluprácu,
tak tam nám môže obchodný zákonník nastaviť rôzne tie možnosti ukončenia spolupráce a podobne. Tým pádom tí podnikatelia v rámci tých obchodných vzťahov môžu pružne reagovať. Ale ako je to v pracovnom pomere? Pretože ak máte zamestnancov, ktorým máte podľa pracovnej zmluvy prideľovať prácu a vy jednoducho jedného dňa stratíte nejaké zákazky alebo nejakú objednávku a zrazu tú prácu pre tých vašich zamestnancov nemáte, tak nemôžete jednoducho, ako je to B2B, alebo teda v obchodných vzťahoch, tú spoluprácu ukončiť. Vieme, že v rámci pracovnoprávnych vzťahov máme tzv. Kogentné ustanovenia, ktoré špecificky uvádzajú, čo môže, nemôže a nemôže zamestnávateľ v rámci pracovného pomeru realizovať a vykonávať. Čiže vy nemôžete len z tohto dôvodu, že si to situácia vyžiadala a nemáte prácu pre zamestnanca, s ním okamžite skončiť. Alebo mu jednoducho mzdu neplatiť. To sú situácie, ktoré sa tzv. Nazývajú prekážky v práci na strane zamestnávateľa, čo v praxi teraz znamená, že zamestnanec bude mať naďalej tú mzdu, ale bude ju mať ako náhradu mzdy v prípade, ak mu zamestnávateľ nebude môcť alebo nemá pre neho prácu. Čiže my si v rámci tohto bloku, tejto flexibility pracovného času povieme, ako môže zamestnávateľ ešte v súlade so zákonom reagovať na rôzne situácie, ktoré môžu nastať. Ale tak, aby to samozrejme bolo stále v súlade so zákonom a aby nedochádzalo k porušovaniu zákona. V 5. bloku, alebo teda v 5. časti, budem hovoriť o tom, akým spôsobom môže zamestnávateľ reagovať na situácie, ktoré môžu v rámci pracovnoprávneho vzťahu nastať. To znamená, zamestnanec neuspokojivo plní pracovné úlohy, porušuje disciplínu. Disciplínu porušuje závažným alebo menej závažným spôsobom. To sú všetko skutočnosti, na ktoré zamestnávateľ musí reagovať a správne ich vyhodnotiť. Pretože ak ich nevyhodnotí správne, môže dôjsť k situácii, kedy, poviem príklad, bolo neplatné skončenie pracovný pomer, čo môže zamestnávateľa stať pomerne vysoké finančné prostriedky. A to až do výšky 36 platov. Keď sa bavíme o tom, že ten súdny spor o neplatnosť skončenia pracovného pomeru ten ex-zamestnanec vyhrá. Čiže tu si naozaj treba dávať pozor, akým spôsobom, a hlavne teda zákonným, môže zamestnávateľ reagovať na tieto rôzne prešlapy zamestnancov v rámci pracovného pomeru. V 6. bloku, ktorý nadväzuje práve na toto porušovanie disciplíny alebo neuspokojivé plnenie pracovných úloh, budeme hovoriť o možnostiach skončenia pracovného pomeru. Tu si vlastne zadefinujeme a povieme všetky 4 formy, ktoré zamestnávateľ má. To znamená skončenie pracovného pomeru dohodou, výpoveďou, okamžitým skončením alebo tzv. Skončením v skúšovnej dobe. My si tuto povieme také, že tie praktické skúsenosti, správne a nesprávne postupy, ako by zamestnávateľ mal v praxi postupovať a na jednotlivé situácie reagovať. Čiže tuto budeme prechádzať naozaj nejakými tými prípadovými štúdiami, ktoré som, poviem príklad, posledných 15 rokov riešil na súdoch pri zastupovaní či už zamestnancov alebo zamestnávateľov. A pri tom, ktorom type skončení pracovného pomeru si aj vysvetlíme tie možnosti a vysvetlíme si aj správny a nesprávny postup, ktorý by mal zamestnávateľ v tom danom konkrétnom prípade realizovať a postupovať podľa neho. V 7. časti budeme hovoriť o odmeňovaní a benefitoch pre zamestnancov. Tu si načrtneme aj tú tému nového zákona o rovnakom odmeňovaní. Samozrejme, že nebude tu priestor, kde by sme to prechádzali všetko podrobne, keďže nedávno som mal školenie, ktoré sa vyslovene týkalo tejto témy a to bolo 4-hodinové školenie. Čiže dnes nebude priestor prechádzať si celé tie povinnosti alebo všetko, čo má zamestnávateľ v tejto súvislosti. Tu môžem odkázať na videokurs, ktorý je možné vzhliadnúť, ale tuto by som chcel konkrétne v tejto časti sa teraz venovať hlavne tomu, ako riešiť tú
podstatnú náležitosť pracovnej zmluvy, ktorou sú mzdové podmienky. Pretože v praxi častokrát vidím, že pracovná zmluva len odkazuje na nejaké mzdové dekréty, mzdové smernice, odmeňovací systém a podobne, ale tu si treba povedať, že mzdové podmienky sú tu tzv. Podstatnou náležitosťou zmluvy a zmluva musí byť vždy doručená do vlastných rúk. Čiže túto častokrát dochádza k nesprávnej interpretácii, že zamestnávateľia odkazujú na rôzne vnútorné predpisy bez toho, aby ten vnútorný predpis bol neoddeliteľnou súčasťou samotnej pracovnej zmluvy. A tiež je rozdiel, akým spôsobom oboznámite s tým mzdovým dekrétom toho zamestnanca. Keďže to je podstatná náležitosť pracovnej zmluvy, zamestnávateľ nemôže jednostranne meniť mzdové podmienky. Vždy to musí byť o dohode. Čiže nemôže byť tzv. Oboznamovací list s tým mzdovým predpisom, pretože tu nejde len o to, že ten zamestnávateľ oboznámi toho zamestnanca s novými mzdovými podmienkami, tu ide o to, že ten zamestnanec musí s nimi súhlasiť. A toto býva ten častý problém. A plus problém býva aj to, že častokrát v pracovnej zmluvi sa odkazuje na rôzne benefity, variabilné zložky mzdy a podobne. A to bez toho, aby bolo definované, čo všetko zamestnanec musí splniť na to, aby tú výkonnostnú, prémiovú alebo osobnostnú zložku, respektíve akokoľvek to nazveme, aby ju získal. Takže tu si treba tiež dávať pozor na to, ako to má zamestnávateľ zadefinované v tej samotnej pracovnej zmluve. A to si podrobne prejdeme v tomto bloku. A v 8. časti budem hovoriť o správnej aplikácii náhrady mzdy. Ja som už, myslím, že pri bode 2 spomínal tzv. Prekážky v práci na strane zamestnávateľa, a to v situáciách, kedy pre toho zamestnanca prácu nemáte. A keď pre neho prácu nemáte, to neznamená, že mu nebudete platiť, alebo že s ním okamžite skončíte pracovný pomer, ale znamená to to, že ten zamestnanec má nárok na náhradu mzdy. V akej výške, to už bude závisieť od konkrétnych situácií, ktoré nastanú. Nemusí to byť len prekážka v práci na strane zamestnávateľa, môže ísť aj o prekážku v práci na strane zamestnanca. Ale to si povieme konkrétne v tomto bloku a tam si to naozaj že preberieme podrobnejšie. V 9. časti budem hovoriť o možnostiach, ktoré zamestnávateľ má pri škode, ktorá bola spôsobená zamestnancom. Tu si povieme o správnom a nesprávnom postupe, ako by zamestnávateľ mal reagovať pri týchto situáciách, akým spôsobom by mal vypočítať tú výšku škody, ktorá vznikla, akým spôsobom a za akých okolností môže od toho zamestnanca žiadať len štvornásobok, alebo môže žiadať plnú výšku tej náhrady škody. Tu si teda vysvetlíme tú tzv. Dohodu o hmotnej zodpovednosti, vysvetlíme si, čo znamená potvrdenie o prevzatí veci, ktoré zamestnanec potrebuje na výkon svojich pracovných úloh a svojej pracovnej činnosti, a aj rozdiel medzi týmito pracovnými prostriedkami, ale aj samotnou hmotnou zodpovednosťou. Pretože toto sú práve tie body, ku ktorým dochádza v praxi k problému. To znamená, že častokrát zamestnávateľ žiada náhradu škody titulom toho, že zamestnanec mu spôsobil škodu, lebo pracovný notebook nevrátil alebo poškodil služobné vozidlo a podobne, a odkazujú na dohodu o hmotnej zodpovednosti. Ale tu je treba povedať, že dohoda o hmotnej zodpovednosti rieši len skutočnosti a náhradu vo vzťahu k tým zákazníkom, vo vzťahu navonok, to takto zjednodušene poviem, ale smerom dovnútra, to znamená pracovné zariadenia, náradia a podobne, ktoré zamestnanec používa na výkon svojej činnosti, nepodliehajú hmotnej zodpovednosti, ale podliehajú zodpovednosti za škodu prevzatých vecí. To si tiež podrobne vysvetlíme. V 10. bode alebo bloku budem hovoriť o dohodách mimo pracovného pomeru. Ja som tento blok nazval, že ako na dohody po novom. Nazval som to pretože po novom, pretože v praxi naozaj častokrát stále vidím, že ako keby zamestnávateľia nereagovali alebo nereflektovali na tú poslednú veľkú novelu,
ktorá hovorí aj o tzv. Minimálnej predvydateľnosti práce pre toho dohodára. Že sa musí mu oznámiť transparentne, v ktorých časoch a v ktorých dňoch môže od neho zamestnávateľ požadovať výkon práce a podobne. A v poslednom, 12. bloku, budeme hovoriť o nevyhnutných krokoch pri kontrole inšpektorátu práce. Tu si samozrejme nebudeme prechádzať celú kontrolu, keďže aj k tomuto by mohla byť samostatná časť, alebo teda samostatné školenie jednodňové, pretože to je naozaj téma veľmi široká a tie stovky kontrol, ktoré máme za sebou, sú naozaj špecifické a každá má nejaké tie svoje osobitné náležitosti. Ale tu by som naozaj povedal také tie odporúčania alebo základné rady, ktoré som sa počas tých 15 rokov naučil uplatňovať, ale aj z pohľadu toho, keď som ešte ja pôsobil na inšpekcii a keď som bol teda na opačnej strane. To znamená, keď som ja kontroloval zamestnávateľov. Čiže tu si povieme tie základné veci. Ako reagovať v situáciách, kedy k vám zaklope inšpekcia, požaduje od vás podklady, vypočúva všetkých zamestnancov, žiada teda informácie, ktoré máte i hneď poskytnúť alebo predložiť. Čiže tu si povieme tie základné práva, ktoré máte.